Volám sa Miro. A ja som Andrea. Za mnou je Kriváň a podo mnou je celé Slovensko. Sú tu nádherné starobylé mesta. Ale sú tu miesta, kde ešte vládne stredovek. Tu vládnu uževníci, alkohol a pek. Zdá sa, že neexistuje riešenie. A predsa? Riešenie sme uvideli a je na prekvapenie jednoduché. Nevyžaduje si peniaze daňovníkov. A hlavne vo väčšine prípadov je zmena trvalá. Začali sme obchádzať osady na Spiši. Stretávali sme sa s uževníkmi, recidivistami, zlodejmi, drogovými dealermi, krčmármi. Ale aj s ich obeťami, alkoholikmi, gamblermi, drogovo závislými. Hľadali sme korene, prečo bol niekto uževník a niekto gambler. Hoci boli súrodenci a jeden požičiaval a druhý nemal čo jesť. Spoznali sme krutý svet osád, kde majú obrovský vplyv aj dnes čarodejnice a démoni. Videli sme totálnu premenu mysle. Videli sme, ako zo dňa na deň prestali byť ľudia závislí. A uvideli sme taktiež zázračné uzdravenia, kde už lekári povedali, že sú bezmocní. Počuli sme svedectva, keď ožili aj mŕtvi. Opisujeme svedectva úžerníkov, ktorí zo dňa na deň odpustili dlhy svojim obetiam a ešte ich aj prosili o odpustenie, že ich okradali. Príbehy ťažkých alkoholikov a nevyliečiteľných hráčov a ich zázračné oslobodenie. Príbehy nepolepšiteľných zločincov, ako sa všetci vďaka viere zmenili. Nechceme sa zastaviť len pri knihe. Už máme nazbierané ďalšie svedectva o zmene životov ľudí a na internete chceme vybudovať komunitu, kde si budú vedieť ľudia, ktorí sú v zúfalej situácii, nájsť riešenie.